Je piatok 18. novembra. Začínajú krátke správy. Príslušníci ministerstva vnútra z oddelenia boja proti vysokotechnologickej kriminalite v spolupráci s úradom špeciálnej prokuratúry v Belehrade a policajnými správami v Belehrade, Kragujevci, Sriemskej Mitrovici, Zaječari, Bore, Váľeve a Vrani pri pokračovaní akcie Armagedon zatkli 6 osôb, medzi nimi aj 36-ročného vode z Indie. Sú podozriví, že počas dlhšej doby prostredníctvom internetu sťahovali, ukladali na harddiskoch a zdieľali obsahy vytvorené zneužívaním detí na pornografické účely. Sú podozriví z toho, že cez sociálne siete zo svojich profilov komunikovali s maloletými osobami, posielali im fotografie a videá s pornografickým obsahom a získavali obsahy tak, že maloletých zneužívali. Pri prehliadke ich bytov polícia v ich počítačoch našla veľké množstvo usvedčujúcich videí a fotografií detí od 7 do 14 rokov a tiež správy so sexuálnym obsahom, ktorými podozrivé osoby obťažovali maloletých. Pri prehliadke bytov 39-ročného muža z Indie a 46-ročného muža z Belehradu polícia našla aj vzduchové zbrane a náboje, preto proti nim bude vznesené aj obvinenie z trestného činu nedovolenej výroby, držania, nosenia a obchodovania so zbraňami a explozívnym materiálom. 6 osôb bolo zadržaných na 48 hodín a ďalej spolu s trestným oznámením budú predvedení pred príslušný súd. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Alexander Vučić dnes pobudol v Aténach, kde je v pláne pracovná večera, na ktorej bude hovoriť s gréckym premiérom Kyriakosom Mikotakisom. Potvrdili to z prezidentovej kancelárie. Grécko je jednou z piatich krajín Európskej únie, ktorá nepriznala jednostranne vyhlásenú nezávislosť Kosova. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová dnes v Belehrade otvorila rozvojové centrum svetoznámej spoločnosti pre softvérové riešenia Luxoft. Povedala, že veci v oblasti technológií sa rýchlo menia, lebo ešte vo februári táto spoločnosť nemala ani jedného zamestnanca v Srbsku a teraz ich má vyše 1000. Plánom je do konca roka 2023 zamestnať vyše 2000 ľudí v Srbsku. Novú spoločnosť na našom trhu privítala. Pri otváraní spoločnosti Luxoft boli prítomní aj minister informácií a telekomunikácií Michajlo Jovanovič a generálny riaditeľný sú Kiril Tjurdenev. Brnabičová vyjadrila nádej, že v Srbsku nájdu nové talenty, ktoré prispejú k rastu a posilneniu spoločnosti a vyzdvihla vynikajúce výsledky v Srbsku v IT sektore, ktorý v tomto roku dosiahne hodnotu vývozu viac ako 2,6 miliard eur. Cena eurodízlu bude následujúcich 7 dní vo výške 217 dinárov za liter, čo je o 5 dinárov menej než doteraz. Benzín BMB 95 bude lacnejší o 3 dináre, jeho cena je od dnes na následujúcich 7 dní 183 dinárov za liter. Republiková volebná komisia včera večer schválila správu o konečných výsledkoch volieb členov do národnostných rád národnostných menšín. Voľby sa konali v nedeľu 13. novembra. Čo sa týka slovenskej menšiny, vo Vojvodine najväčšiu podporu dostala listina Aj dedičstvo, aj budúcnosť, ktorá získala vyše 39% hlasov. Patrí im 12 kresiel. Listina Slováci spolu bude mať 7 mandátov a listina Matica slovenská v Srbsku získala 10 kresiel. Aktivity vo včelínoch sú v tomto období minimálne a včelári zimný čas využívajú na prípravu pre budúcu sezónu. Okrem topenia vosku, sterilizácie úľov a ošetrovania proti chorobám je zimné obdobie aj časom, kedy sa konajú edukačné prednášky o včelárstve. Obecné združenie včelárov Jednota Stará Pazova organizuje v nedeľu 20. novembra o 18. hodine v Bielej budove prednášku, na ktorej bude známy včelár zo Zreňanina János Balint hovoriť o včelárstve s úľmi s tzv. Nízkymi nadstavkami, ktoré sú čoraz populárnejšie. Pôjde o prvú z radu zimných prednášok. Okrem včelárov z Pazovy sa očakáva aj príchod včelárov z Batajnice, povedal Goran Lapčevič zo Staropazovského združenia. Včera v Staropazovskom divadle sa konalo humanitárne divadelné predstavenie. Členovia Novopazovského ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič Čira zahrali predstavenie s názvom Putujúce divadlo Šopalovič, ktoré bolo už viackrát odmenené. Hru napísal Ľubomír Simovič a režiroval Alexander Bako. Predstavenie usporiadali Rotary klub Stará Pazova,
stredisko kultúry Stará Pazova a členovia divadla. Keďže išlo o humanitárne predstavenie, prostriedky získané zo vstupného sa venovali pre potreby Staropazovského domu zdravia na kúpu potrebného zdravotníckeho vybavenia. Predseda Rotary klubu Savko Uzelac zo zbierané financie slávnostne odovzdal riaditeľke domu zdravia Stará Pazova, doktorke Svetlane Dudičovej. Prehliadka huslistov so zaujímavým sprievodným programom sa bude konať v Novej Pazove zajtra 19. novembra so začiatkom o 18. hodine v divadelnej sále. V programe budú účinkovať huslisti a spevácke skupiny zo Srbska aj regiónu, z Priepolia, Medvedie, Senice, Plužiny, Bratunca, Rudy, Čáčka, Kuly a z Novej Pazovy. Organizátorom podujatia je kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič Nová Pazova pod záštitou obce Stará Pazova. Vstup na koncert je voľný. 56. ročník Medzinárodného festivalu spevákov solistov pôvodných slovenských ľudových piesní pod názvom Stretnutie v pivnickom poli sa bude konať počas tohto víkendu. Ide o súťažné koncerty počas dvoch večerov, pričom v nedeľu je na programe tretí koncert odmenených spevákov. Tohto roku sa na festivale zúčastní 28 spevákov z Vojvodiny, Maďarska a Rumunska. Obec Stará Pazova má troch predstaviteľov a je to Daniel Molnár zo Starej Pazovy a Mária Bzovská a Martina Mitnáverová z Boľoviec. Počas víkendu budú zorganizované aj sprievodné programy vo forme výstavy ručných prác a krojov v organizácii Spolku žien z pivnice v dobrovoľnom hasičskom spolku a výstava obrazov členov Združenia Petrovských výtvarných umelcov v miestnostiach miestneho spoločenstva Pivnica. Pozývame vás k televíznym obrazovkám v nedeľu o 13. hodine, kedy odvysielame ďalšiu časť relácie s vami a pre vás a dávame vám do pozornosti, že tentoraz ide o jubilejné 500. vydanie tejto relácie, ktoré bude trochu iné než ostatné bežné vysielania. Nazrieme do archívov a pripomenieme si niektoré udalosti, napríklad spred 10-11 rokov, pričom o vzniku a začiatkoch relácie porozpráva redaktorka a moderátorka Zdenka Kožíková a o význame tejto relácie bude hovoriť riaditeľ RTV Stará Pazova Miloš Lazič. Od samých začiatkov pri relácii s vami a pre vás stojí aj staropazovský farár Igor Feldy. Nepoznám Slováka v Starej Pazove, ktorý by nesledoval televízne vysielanie s vami a pre vás. Sledujú aj Srbi, aj ďalší, najmä ktorí majú záujem vidieť aj tie naše krásne tradície, kroje, spevy, ale verím aj tie vysielania, ktoré sa dejú z nášho kostola, ktorý sa snaží byť takým ekumenicky orientovaným, teda otvoreným aj pre iné vierovyznania, aj pre všetkých ľudí, keď organizujeme v ňom aj všelijaké koncerty a ďalšie veci, ktoré sa dejú aj v rámci nášho cirkevného zboru. Takže prajem ešte veľa síl, trpezlivosti, radosti, inšpirácií a našim divákom. Prajem všetkého dobrého, aby sa zapájali do mnohých aktivít, ktoré konáme, či už v tom národnom, či v duchovnom živote, aby bolo aj v budúcnosti čo nahrávať a čo sledovať na televízii. Ústav transfúzie krvi Vojvodina v spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova pozývajú dobrovoľných darcov krvi, aby sa pridali k akcii dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa bude konať v nedeľu 20. novembra od 8. do 13. hodiny v priestoroch základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sava. O darcov sa postarajú lekári a dobrovoľníci. Vašich 10 minút môže niekomu zachrániť život. Volejbalistky jednoty Stará Pazova v 7. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska zajtra privítajú súperky AS Batajnica. Po 6 odohraných zápasoch jednota vedie, je na prvom mieste v rebríčku Superligy Srbska a je to zatiaľ jediné družstvo, ktoré má maximálny počet 6 víťazstiev. Zajtrajší zápas sa bude hrať o 19. hodine v hale jednoty. O Mladinac z Nových Bánoviec v nedeľu bude hrať proti Partizán FBET. Tento zápas začína o 18. hodine v Staropazovskej hale jednota. O Mladinac zastáva momentálne 10. miesto v tabuľke Superligy Srbska. Volejbalisti jednoty zo Starej Pazovy v rámci 7. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska zajtra o 19. hodine budú hosťovať v Novom Sade, kde si zahrajú proti Vojvodine. Doteraz jednota zaznamenala 3 víťazstva a 3 prehry.
Basketbalový klub Dunaj zo Starých Bánoviec v sobotu pocestuje do Leskovca, kde sa v rámci 9. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska stretnú s družstvom Zdravlje Leskovac. Alasy sú momentálne na 16. mieste v tabuľke a Leskovčania 11. V sobotu oblačno po celý deň, po obede sa rozpršia, malo by pršať až do konca dňa, teploty od 6 do 10 stupňov a vietor mierne zafúka z východu. V nedeľu ešte menej stupňov od 3 do 7, mierne zafúka zo severu a bude po celý deň bez slnka, oblačno s možným slabším dažďom. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes vo Vojvodine slávi sviatok mena Oto, zajtra Alžbeta a Erža a v nedeľu Bohumíra. Piatkové správy končia. Príjemný víkend.